Je tu ďalší diel série Rondo Quiz. Mám 5 životov, 7 nápoved, 4x toľko bodov za správnu odpoveď. Takže červená štvorka vypadne. Sú tam dve červené. Tu sú až 3, tu sú 2, tu sú 3, tu sú 2. Tak z týchto dvoch strojovník zelený 5. Motrelec. Peking, Šangaj. Dal by som Peking. 45. Nie. Jaipur. Doplňte číslo. 2, 2, 4, 8. 2, 4, 8. Kresťanstvo. Chobotnica, oktopusy 8. Takže cieľ je tu 1, 2, 3, 4, 5. Francúzsko. Ktoré mesto? Toto je Fínsko, Helsinki, že by? Neviem, ktoré časti sú. Tampere. Tampere. Viera po viacero bohov. Takže 3-4-2 tam nebude. 3-4-2 tam nebude. Ani 2, 7, 3, takže pribudno k tomu 7. Dve čísla, to je správne, 3, 4, 2, 7 nie. Dve čísla, 3, 4, takže 8, 5 tam bude. 8 je na špatnom mieste, 5 je na špatnom mieste. Takže 5 musí byť prvá. Také to nemám. A jedno je na správnym. Takže 5 nemôže byť tu. 5 je v strede teda. 1, 5, 8 alebo 6, 5, 7. 7 nemôže byť. No, na západe nič nové. 98. pápež. Koľko druhého jačmene existuje? Aké americké mesto? Chicago, Boston. Dám Chicago. Bod, alebo štvorec, nie. ASR. Brzda. Dáme koleso. Mossad. Teraz zlyhal. Krát 3, krát 3, krát 3, 243. Daniel Defoe. Zilka, kosť v krku, Jan Ryška, bol Strocnova, Thorium, TH.